Prieskum prekvapil. Na Slovensku sa niečo mení. Najnovšie volebné prieskumy opäť rozvírili politickú scénu na Slovensku. Rozdiely medzi najsilnejšími stranami sa začínajú meniť a viaceré čísla vyvolali nové otázky. Niektoré strany rastú, iné naopak strácajú podporu a práve tento vývoj môže výrazne ovplyvniť ďalšie mesiace slovenskej politiky. Podľa viacerých prieskumov zostáva súboj medzi progresívnym Slovenskom a Smerom veľmi tesný. Rozdiel medzi nimi sa v niektorých prípadoch pohybuje iba na úrovni niekoľkých percent. To znamená, že rozhodovať môžu nerozhodnutí voliči alebo ďalší vývoj politických tém. Analytici upozorňujú, že dôležitú úlohu zohráva aj mobilizácia voličov a schopnosť strán udržať si stabilnú podporu. Pozornosť však púta aj vývoj pri ďalších stranách. Republika sa v niektorých prieskumoch dostáva na výraznejšie čísla a začína byť silnejšou témou aj v predvolebných debatách. Naopak niektoré menšie strany stále balansujú okolo hranice zvoliteľnosti, práve tieto percentá môžu nakoniec rozhodnúť o tom, ako bude vyzerať budúca vláda. Diskusia pokračuje aj okolo strany Hlas. Viaceré komentáre upozorňujú na to, že časť voličov sa začína presúvať medzi jednotlivými politickými tábormi. Niektorí analytici hovoria o zmene nálady medzi voličmi, iní naopak tvrdia, že ide len o krátkodobý výkyv. Definitívny obraz však ukážu až ďalšie mesiace a nové prieskumy. Otázkou zostáva, či ide iba o krátkodobé zmeny alebo o začiatok väčšieho politického posunu. Práve najbližšie obdobie ukáže, ktoré témy budú rezonovať najviac, kto dokáže osloviť nerozhodnutých voličov a či sa pomer síl ešte výraznejšie zmení. Politická situácia na Slovensku tak zostáva veľmi dynamická. A čo si o aktuálnych prieskumoch myslíte vy? Môže sa podľa vás rozloženie síl ešte výraznejšie zmeniť? Alebo už voliči majú jasno? Napíšte svoj názor do komentára. Ak vás zaujíma politika, aktuálne dianie a analýzy, nezabudnite dať odber.